kým aj svojim netrafuje. Históriu zaujímajú medalisti a my máme striebro! A poďme urobiť oddiaľ môže začínať z ľavej strany. Pripravte sa! 5, 4, 3, 2, 1! Zaslúžime si medailu a strieborná je nádherná! Gratulujeme športovcom, mali najproduktivnejšieho hráča, najlepšieho strelca, prišli tam so svojím tímom. My sme s nimi odohrali výbornú prvú tretinu, skôr na tej druhej, tretej, už to bolo viac menej odohrávaní. Vladimír Vujtek urobil veľké gesto, mnohí ďalší hrali zo seba zapojením. Vladimír Vujtek! A my sme spolu